My sme si nedali na kandidátnu listinu človeka, ktorý je pravá ruka Mariana Kotlebu, fašistu, ktorý... Ako politik Smeru nemám kedykoľvek povedať, že som antifašista a že Kotlebu považujem za fašistického magora, ktorý patrí do basy. Nemám s tým problém. Že dovolí, aby ľudia ako pán Kotleba preskočili štandardné politické strany. Nie. Čiže štandardná sociálno-demokratická strana, živý pravicový extrémizmus, sa spamätajte, sme prosím nás. Rodinné prídavky obmedziť na 3 deti do budúcnosti, aby robenie detí, a ja to hovorím úplne natvrdo, aby robenie detí nebolo spôsobom obživy rómskych rodín. A poďalšie, aby jednoducho si uvedomili aj títo ľudia, že sa na nich sťahujú rovnako práva a povinnosti ako na kohokoľvek iného. Ak budeme vo vláde, garantujem, že zlodej so sekerou nebude silnejší ako zákon a nebudeme pritom hľadiť na to, či je páchateľom Róm alebo niekto iný. Máme odvahu hovoriť aj o nezodpovednom raste rómskej populácie. Urobíme všetko preto, aby časovaná bomba rastu rómskej populácie nevybuchla a aby etnoturistika špekulantských skupín obyvateľstva nediskriminovala celú republiku. Ako som už načrtol, o našej práci sa z médií nedozviete nič. Určite si všetci, keď sa tak pospomínate v čase, určite mi všetci teda dáte za pravdu, že ak sa Kotleba dostal do televízie alebo do rádia, do rozhlasu, tak len v negatívnom nejakom smere, zmysle, to sa pokazilo, to sa zle spravilo, toto bolo zle, tam poškodil, tam ublížil a tak ďalej a tak ďalej. Dneska som videl prieskum nejakej tej nováckej agentúry a platí sa. Čo tam bolo? Kotleba 16. A teraz to sú nie, tak ani nie, čo to ani nie, tak vieš, že oni to akože nejaké čísla oni produkujú, ale to, že bude v parlamente, sa mi zdá čoraz pravdepodobnejšie. Jeho by museli na tej župe chytiť na nejakom ťažkom prúseri a tam si dá pozor. Môj názor je taký, že to, o čom oni dvaja rozprávajú, o tom, ako sa spoja, ako budú sa snažiť fiktívne osloviť ľudí, tak to iba potvrdzuje to, že pre všetky tieto tzv. Štandardné strany sú ľudia naozaj iba čísla, ktoré potrebujú použiť pred voľbami a bez ohľadu na to, čo im nasľubujú, majú svoj ucelený plán, ktorý vedie iba k dvom veciam. K čoraz väčšiemu zhrňaniu bohatstva a druhý cieľ týchto ľudí je jednoducho upevňovať svoje pozície, upevňovať svoju moc, politickú moc. A už aj pred voľbami do samosprávnych krajov sme videli, keď sa v druhom kole, potom ako som postúpil s Maňkom, keď sa v druhom kole spojili všetky tzv. Štandardné strany len preto, aby Kotleba neúspel, spojili sa Smer s tzv. Pravicou, spojili sa SNS-ka s maďarskými stranami, spojili sa liberáli s KDH-kmi, proste všetci do kríža, hoci ako, len aby Kotleba neúspel. Čiže nedá sa hovoriť o tom, že by tieto štandardné strany predstavovali nejaké hodnoty, oni predstavujú iba chuť po moci a chuť po bohatstve. Pred rokom 1989 sme poslušne plnili príkazy z Moskvy. Dnes však plníme ešte poslušnejšie príkazy z Bruselu a Washingtonu. Aj v dôsledku toho dnes Slovensko čelí najväčšej hrozbe vo svojich moderných dejinách. Masívnemu prílivu nebezpečných imigrantov z Ázie a Afriky. Súčasná smerácka vláda sa tvári, že nás chce pred nimi chrániť. V skutočnosti im ale otvára dvere a dláždi tak cestu terorizmu, ktorý už čoskoro môže zaplaviť naše ulice tak, ako je to dnes vo Francúzsku, Veľkej Británii či iných krajinách západnej Európy. Nie sme strana zbohatlíkov, nie sme strana privatizérov, sme strana obyčajných ľudí, ktorí sa už ďalej nemôžu pozerať na to,
kam Slovensko a teraz doslova, že smeruje. Aby sa všetky predmetné zákony otočili nie ako sú teraz, že chránia parazitov pred slušnými ľuďmi, ale naopak. Aby zákony chránili slušného človeka pred tými, ktorí si tu nič na Slovensku nevážia. Milan Rastislav Štefánik povedal, kto nie je odhodlaný za slobodu bojovať, ten si ju nezaslúži. Ale my sme odhodlaní bojovať za slobodu, za Slovensku, za spravodlivosť a preto sme tu. Máme nápady do sociálnej oblasti, do zahraničnej politiky, do zdravotníctva, tak aby štát začal konečne byť normálnym štátom, slúžiť tým, ktorí pre ňu niečo robia a nie tým, ktorí nič nerobia a nikdy pre tento štát nič nespravia. A ten istý úrad mi povie, že ak ja uprednostním slovenských výrobcov, že chcem pre naše deti v škole slovenské mäso a nie z Poľska, že chcem slovenské jogurty a nie z Holandska, takže mi dajú pokutu 200 000 eur za každú jednu súťaž. Ako chceme v takomto štáte ďalej fungovať? Ako chceme v takomto štáte ďalej fungovať, kde všetko, ako som povedal, slúži cudzím a nie nám? Potom sa čudujeme, že na nič nie sú peniaze. Keď sa k tomu pripočíta tá korupcia obrovská, najmä napríklad v tom zdravotníctve, ale úplne všade, cesty, diaľnice a tak ďalej, tak potom jasné, že na nič nie sú peniaze. Lenže stačí 2 roky nekradnúť a dlhy idú dole, v štáte by dlhy išli dole a tie peniaze by išli ľuďom. Keď začnete rozmýšľať nad všetkými súvislostiami, tak budete musieť prísť na ten istý záver, ako som prišiel ja, že je najvyšší čas to zmeniť. Ak sa nechceme hanbiť, keď sa naše deti spýtajú, máma, otcu, čo ste spravili, aby to zo Slovensku nedopadlo tak zle? My tiež nehádžeme všetkých do jedného vreca, lebo je aj kopec slušných, ktorí pracujú, chcú robiť, sú normálni a proti tým nemáme absolútne nič. Ja poznám veľmi veľa slušných cigánov, mám mnoho kamarátov cigánov a niektorí sú naozaj veľmi dobrí ľudia, ktorí nám môžu ísť príkladom. Našim jediným cieľom je, aby tu zákon začal platiť pre všetkých rovnako. Jedna rasa je výnimočná. Multikultúrou zanikajú obe. Či sú to černosi alebo bieli. Miešanie zatýkajú obe. Multikultúra nie je kultúra, je to smrť všetkých národov, všetkých rás. Na všetkých kontinentoch. Nie som rasovo neznášanlivý človek. Som racionalista a milujem tú svoju rasu, moje gény. Keď môže byť černoch hrdý na svoju rasu, prečo by som ja nebol? Keď môže byť čík hrdý na svoju rasu, prečo by som ja nebol? Výsledok hospodárenia Banskobystrického samosprávneho kraja je taký, že za 2 roky môjho pôsobenia vo funkcii župana Banskobystrický kraj znížil svoju zadlženosť voči bankám o takmer 13 miliónov eur. Za bývalého vedenia, to všetci veľmi dobre viete, sa nakupovala stôl za 106 eur za tón objem spotrebovaného materiálu za rok. Teda behom jednej zimy je okolo 20 000 tón, treba si vypočiť do toho, akom množstve sa rozprávame. Za nového vedenia, za predsedovania Milana Kotlebu sa nám podarilo cez burzu nakúpiť sol za 70 eur za jednu tónu, to znamená, že sme ušetrili oproti tej cene 106 eur pri objeme 20 000 tón až 700 000 eur. Klesol nám výsledok súťaže o 1 000 000 eur. Na jednej maličkej súťaži za 5,5 milióna nám klesol o 1 000 000 eur výsledok na 4,6 milióna eur za 2 veľké projekty. No a rozdiel medzi nami a medzi tými ostatnými politickými stranami je v tom, že kým ostatní rozprávajú, ako treba prestať kradnúť, ako treba začať efektívne robiť pre občana, pre štát, pre ľudí, tak my tieto veci už 2 roky robíme. Nič iné nerobíme v kraji len to. Každý z nás vie, že slušný pracujúci človek je na Slovensku o mnoho menej, než asociálny parazit alebo zlodej v parlamente. Slušný pracujúci človek dnes totiž na Slovensku neznamená nič. Bohužiaľ, v súčasnosti nemáme fakticky nejaké legislatívne právomoci na to, aby sme mohli súčasný katastrofálny stav zmeniť.
Tieto legislatívne právomoci poskytuje jedine Národná rada Slovenskej republiky ako zákonodárny orgán Slovenskej republiky. Boli to totiž práve europoslanci zo stranu Smer, ktorí v apríli aj v septembri tohto roku v Európskom parlamente hlasovali za povinné prijímanie imigrantov do štátov Európskej únie, teda aj na Slovensku. Bola to práve vláda Smeru, ktorá odignorovala obyvateľov Gabčíkova, ktorí v miestnom referende úplne demokraticky rozhodli, že tábor pre imigrantov vo svojej obci nechcú. Vláda napriek referendu tábor pre imigrantov v Gabčíkove zriadila. Dnes je v ňom ubytovaných už niekoľko stoviek neeurópskych cudzích imigrantov. A štátni politici, ktorí tam doteraz sedia, sú len bábkami finančných skupín. Čím drahšia kampaň, tým väčšia skupina stojí za politickým subjektom. Preto ľudia majte rozum. Jediná cesta, ako výjsť z tohto marazmu, je konečne voliť ľudí z ľudu. Ľudí, ktorí chcú umlčať, pretože to, koho chcú umlčať, ten zvyčajne hovorí pravdu. Štátny dlh, ktorý je dlhom štátneho rozpočtu a za ktorý zodpovedá vláda, za tieto 2 roky narastlo viac ako 2 miliardy eur. Tie dlhy idú na úkor ani nie tak nás, ako našich detí a všetkých budúcich generácií Slovákov. Lenže dnes táto situácia vyhovuje, pretože Európska únia posiela na marginalizovanú rómsku komunitu 100 milióny eur každý rok. A každý rok z toho profitujú tie isté firmy, každý rok tí istí politici sa nabalujú do svojich vecí. Tam, kde majú isté peniaze, ide z toho 20%, zvyšok sa pekne rozkotúva. Tí nežijú ani v Obranove, ani v Banskej Bystrici. To sú všetko milionári, ktorí žijú v elitných VIP sídlach, vilových štvrtiach, obklopených vysokým plotom ochránených vlastnou ochránkou. A tých netrápi, že niekde v nejakej dedine alebo v nejakom okrese začína byť týkajúca bomba príliš nebezpečná. Spomeňte si na tú aféru, ktorá bola v televízii, keď premiér Fico organizoval pracovný obed so županmi, všetkými predsedami krajov, poslal 7, namiesto Kotlebu pozval čerstvo odvolaného predsedu parlamentu Pašku. Iba preto, že ako sa hovorí, s nimi nebijem jednu partu. A že by sa predo mnou nemohli rozprávať o kšeftoch, zlodejinách a plánoch na ďalšie rozkrádanie Slovenska, lebo by vedeli, že všetko by sa aspoň po čiastke, ako sú naše možnosti, by sa dostalo vonku. Možno tieto voľby je posledná reálna šanca niečo zmeniť. Pretože vládna strana si tak všetky zákony a všetko upravuje na seba, aby v budúcnosti to už bolo o mnoho ťažšie, a možno až nemožné. A namiesto toho, aby súčasná vláda to využila a obnovila tú sebestačnosť Slovenska, hrdosť Slovenska, pre ľudí spravila čo najviac, tak len zintenzívnila to rozdávanie medzi svojich. Po nás potopa, však dokedy sa dá, dovtedy budeme a po nás potopa. Ešte nikdy v histórii sa nestalo, aby predseda vlády takto otvorene, okato a natvrdo zneužíval daňové úrady, policajný zbor a štátne orgány v boji proti politickému nepriateľovi. Ako môže táto spoločnosť ísť dopredu, keď Svetlana Pavlovičová nemá kúska hanby v sebe, že sa sem napíše, sadne do toho čierneho bavoráku a ide preč? To znamená, kolegyňa za 5-9 odchádzala domov. Išiel som sa pozrieť tu, bola napísaná v prezenčke. Jedna z mála, ale bola tam napísaná v prezenčke. Prosím vás pekne, správte už niekto v tom poriadok. Veď je to úbohé, je to trapné. Áno, Robert Fico sa správa ako zlodej, ktorý v noci príde, vykradne vám potichu špajzu, ráno vám bez hanby zaklope, donesie vám jahodový lekvár a ešte očakáva, že mu za to zaďakujete. Toto je Robert Fico, toto je vládna strana Smer a toto ste všetci vy, ktorí tomuto pritakávate. Už tu počúvam dosť dlho o mojom palci a tak ďalej. Ale pani Lašáková, o vašom palci už hovorí aj Európa, však to je na hanbu celej slušnej Európy, čo vy tu stvárate. Prosím vás, tu ste si dali ľudí, ktorých máte za stádo, ukazujete im tu palec.
Hovorím o tom, o čom sa hovorí, prosím vás pekne. Apelujem na vašich poslancov, nech sa vám nepozerajú na palec, keď hovoria o nejakej takej veci, ako je predĺženie, posunutie reklamy na alkohol. Dobrý deň, sú tu ďalšie dobré správy. Vďaka eurofondom sa nám na Slovensku podarilo podporiť až 129 projektov. Je to múdry človek a ja mám pocit, že pre ľudí pracuje. Že je poriadku milovný, že čo povie, to za tým stojí a že ho budeme voliť všetci. Čo sa nám na ňom páči? Páči sa jeho charakter, nám jeho úprimnosť, za to, že má ľudí rád, že je čestný človek. Jeden z najlepších politikov, čo sme do Štúku mali. To vám nepoviem konkrétne, ale má vzťah k ľuďom. Už my si tak nevieme zapamätať z tohto, ale myslím si, že sa snaží. Momentálne si nespomínam, ale je toho moc. Som vám také vedela povedať o ňom. Teraz ma to tak rýchlo nenapadá. Vážení občania, Slovenská republika je dnes na kolenách. Všetky vlády od 93. roku až dodnes nás zadlžovali a výsledok je 41 miliárd štátneho dlhu. Vláda aj dnes slúži Európskej únii a záujmom cudzincov a nie záujmom obyvateľov Slovenskej republiky. Poľnohospodárstvo je v troskách, priemysel, skutočne slovenský priemysel nemáme žiadny, zhoršuje sa podnikateľské prostredie pre malých a stredných podnikateľov a ľudia, zamestnanci žijú z ruky do úst. Máme toho dosť, chceme Slovensku vrátiť hrdosť, chceme Slovensku vrátiť postavenie suverénnej krajiny, na ktorú budeme môcť byť opäť všetci hrdí. Ak si myslíte, že je najvyšší čas na zmenu, tak nám dajte dôveru. Poďte do volieb a uvidíte, že to spoločne dokážeme. Spoločne dokážeme ešte zachrániť Slovensko, vytrhnúť ho z rúk medzinárodných bank, vytrhnúť ho z rúk svetových a európskych mocností, ktoré sa s nami hrajú ako mačka s myšou. Netreba sa nechať klamať. Poďte voliť podľa svojho srdca, podľa svojho presvedčenia.